إدارته. هو Ideme, ideme, Lido, poďme! Thank you.
chce vědět, ale hráme svoji hru odpovědně, tvrdo, nebudeme se zakončovat, do drzých plošných tokov. Prijeme, necháme si celý čas, jasné? Tak jak jsem povedal, od prvej do poslednej, stoky. Ideme, otočíme si, poďme treba vedieť. Zubrej, kričí, ktokoľvek. Eška! Lido! Sladký hlasok! Adam, kde máš hráča? Adam, tak jemu sa otoč. Kde je mu Adam vyšiel? Výborný Samo. Samo. Je jedna či dva. Je jedna či dva. Poďme, Lido, poďme! Zadržíme na jednotku, zadržíme na ňu, poď! Chci toto úplne stačí. Poď na pravé hore. Samo, výborný drive. Jednom si prestredaj. Super, malotku! Dobre, dobre, dobre.
Doplň ešte jeden. Pozor na predátového, na kros. Dostrieľaj si, dostrieľaj. Na červenom. Tycho, mantinel. Pozor na hráča v pohybe. Poď ale jeden! Miško, poď tam ich povodiť trošku. Ale, výborne, výborne. Dobrá, Samo, dobre. Dobrá, ty. Poďte, kde? Poď, tu je, tu. Poď, pre bankera, poď. Ada, poď tam. Neprepadni, má tu šlap naspäť. Šlap naspäť. Výborne, výborne. Kubo. Hore, Kubo. Dobre, lopta, pekne lopta. Rebrankovi otočne sa, otočme sa! Ježi raž račov! Každý rača! Odpočená! Rasker, poď, prestrieľame si. Útok si streda. Podrž, prestredáme. Peťo, prestredáme. Potrieť. Samo potrieť. Kladrik. Hraj! Jeden dole. Samo, poď si prestriedať. Ejte raz! Chýba tam raz! A poď hore, Luky, poď hore! Lukáš, poď hore, tam sa! Péta, uvolni sa! No, poď hore. Výborne, Leo, paráda.
Ostriedame si. Stále hráme 4 minúty, 3 sú čistý čas. A ešte sa to dá, poď ideme. Nepoľavujeme. Nezaťahuj sa úplne. A tu je bez ani dobrá zabranu. Zabranu nechoď. Mirek, výborné. Dobrá robota, Mirek. Jo. Bundok. Sice malý, ale taký kusavý. Že malý bundok je stále taký kusavý. To treba. Dobre je to, Mirek. Poď, Vivo, poď, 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 hore! Skús to, skús to chytiť. Napadajte ich! A nie je zmyselné. Dve minúty! Ale musia získať loptu, musia mi dať dôvod na to, hej?
Výbor, Jakubo! 15. Dobre. Skús! Jej! Výborné, chlapci, výborné, Lido! Pekne, pekne, pekne. Skoro. Takéto zápasy oni nemá hlavu moči väčšie. Jazdili pekne, pekne. Nádherný zápas.